bolo zakázané v 65. vláda Československej republiky schválila takú smernicu, kde bolo zakázané používať drevo v jednotlivých prvkoch do stavieb. Na rozdiel od tých krajín, kde to nebolo prerušené, priniesla so sebou to, že sme stratili kontinuitu vo vzdelávaní stavebných inžinierov a architektov, že sme ich neučili projektovať z dreva, čiže neuvedomujú si, že na to, aby stavba z dreva bola ozaj kvalitná a aby fungovala po tej stavebno-fyzikálnej stránke bezchybne, tak sú potrebné pomerne hlboké znalosti z oblasti stavebnej fyziky. Čo veľmi chýba stavebníctvu a bude chýbať v najbližších rokoch, sú tí projektanti stavebnej fyziky vysoko špecializovaní. V prvom rade musí byť po týchto stavbách ten dopyt. A ten dopyt, ja si myslím, že by mal začať u architektov, pretože architekt je prvý, ktorý komunikuje o tej odbornej stránke budúcej realizácie s investorom. A ten architekt by mal byť presvedčený, že stavať z dreva je dobré a mal by presvedčiť z toho investora. Na vrchole tej pyramídy je architektúra. Architekt vlastne vytvára, formuje životné prostredie, ktoré vo veľkej miere ovplyvňuje celú spoločnosť. Architektúra je odraz doby. 40 rokov sme išli do slepej uličky a 80 rokov nám bude trvať, kým sa dostaneme na tú úroveň, kde sú naši hospodársky vyspelí susedia. Tak obávam sa, že som mal pravdu, ale ak nebudeme na tom pracovať, tak sa tam nedostaneme nikdy. Takže je to veľká výzva pre mladých ľudí, aby neodchádzali z tejto krajiny, aby tu ostali, aby vynaložili všetko úsilie na to, aby sa zmenilo myslenie ľudí. Ono sa zmení, pretože generácie sa budú striedať a tie nové generácie prichádzajú s iným pohľadom na svet, na problémy, s inými znalosťami a s inými zručnosťami. Tento podcast tvoríme najmä pre architektov, projektantov a odborníkov, ale je určený všetkým, ktorí sa chcú zorientovať v adaptácii na klimatickú zmenu. Ďakujeme za každý váš odber, like, komentár či zdieľanie. Skutočne nám pomáhajú zvyšovať pozornosť verejnosti pre túto tému. Ďakujeme, že s nami budujete komunitu klimaticky zodpovedných architektov. Adaptácia nie je len ekológia, je to bezpečnostná disciplína. Dobrý deň, pán Kolárik. Ďakujem, že ste prijali moje pozvanie do podcastu Adaptuj. Nechám vás najprv, aby ste sa predstavili, ale ja poviem tak, že vlastne vy ste taký, by som povedal, že taký, že guru slovenských drevostavieb, zakladateľ, by som povedal, asi najznámejšej spoločnosti súvisiacej s výstavbou drevostavieb. Dnes sa budeme rozprávať ako ďalší z podcastov o drevostavbách. Ja by som sa chcel dnes rozprávať o jednej veci, a síce nasledovnej, že drevostavby sú momentálne vnímané ako nejaká novinka, nebodaj, že novinka zo západu, áno. Ale história drevostavieb na Slovensku má veľmi bohatú tradíciu a v podstate ja by som chcel, aby sme projektantom, architektom, ktorí teda zvažujú, že či sa nezačať venovať profesionálne drevostavbám, teda z hľadiska, alebo či z akejkoľvek motivácie, napríklad aj z hľadiska adaptácie na klimatickú zmenu, že aby teda naozaj vnímali, že návrat drevostavieb nie je nejaká novinka, je to v zásade len obnovovanie tej historickej tradície, ktorá bola prerušená, ale ktorá tu bola. Tak na začiatok by som vás ešte raz rád privítal a poprosím vás teda, keby ste niečo povedali zo pár slov o sebe. Ďakujem pekne za pozvanie do tohto zaujímavého podcastu. O sebe by som povedal, že mám odžité už dosť veľa desaťročí a patrím k tej generácii, ktorá zažila aj to obdobie pred zmenou spoločenských pomerov v 89. A môžem porovnávať
potom v roku 1991 sme založili prvú SROčku, ktorá sa začala venovať znižovaniu energetickej náročnosti stavieb a postupne sa vyprofilovala na spoločnosť, ktorá sa zaoberá stavbou konštrukčných častí stavieb a samotnými stavbami z dreva. Spomenuli ste taký výraz, že guru slovenského stavebníctva z dreva. Ja sa tak necítim. Fakt je ten, že za tie odžité roky sme zrealizovali viac ako 10 000 rôznych konštrukcií drevených na Slovensku aj mimo Slovenska. Máme dostatočné skúsenosti, máme dobré meno na trhu a robili sme stavby, ktoré sú veľké aj samotným svojim objemom, aj samotným významom. Teraz došlo k nejakým zmenám vo vlastníckej štruktúre a v riadiacej štruktúre kontraktingu a kontrakting sa stal súčasťou väčšej skupiny československej, ktorá sa venuje a ide venovať stavbám z dreva a jej také materské územie je nielen Československo, ale celá Európa a nemá problém stavať kdekoľvek vo svete. Ja by som teraz prešiel naspäť k histórii, čo som na začiatku spomínal, že sa budem baviť o tom prerušenom vývoji. Ono to trošku súvisí teraz ste spomenuli tu kdekoľvek na svete, alebo Európu, že ten svet, že skúsme si pripomenúť, že čo sa vlastne stalo. Proste vieme, že v 48. došlo k nejakej, ale k zásadnej politickej zmene v Československu s tým, že nebudeme sa baviť o politike výlučne o tých drevostavbách, ten svet alebo tá Európa proste nejakým spôsobom bežal ďalej. Napriek tomu, že v Československu tá drevostavba mala veľkú tradíciu, svet sa niekde posúval a my sme z nejakých dôvodu, teda napríklad aj politického dôvodu vlastne z toho vlaku drevostavieb historicky vystúpili. Áno. Ja by som chcel teraz prejsť, že keďže túto situáciu vlastne myslím, že veľmi dobre poznáte, že skúsme sa ako keby trošku zahlebiť do toho, že čo sa vlastne teda v tom Československu stalo. Ja som rozprával sa, že kde bola tá pointa, prečo vlastne československé hospodárstvo upustilo od tých drevostavieb, lebo ono to potom následne má súvisť aj s tým, že keď hospodárstvo o to upustí, tak niekde logicky musí ako keby zaniknúť aj nejaké to know-how, tá množstvo tých odborníkov alebo ich odborné znalosti sa postupne vytrácajú, pokiaľ ten svoje smerovanie odborného záujmu presmerujú na nejakú inú technológiu. Ja som sa rozprával s profesorom Štefkom, a ten mi vlastne povedal, ako na úrovni vtipu, strašne smial, hovoril, že prečo ten betón bol tak strašne preferovaný, lebo že to bolo preto, že betón je že dokonalý akože diktátorský komunistický materiál z toho titulu, že pracuje z neho len časť a to ešte pod tlakom. O taký statický vtip. Ale teda skúste, že vy z vášho uhlu pohľadu, že najprv teda povedať, že tak nejaké faktograficky, že čo sa teda v tom Československu stalo a potom teda nejaký váš názor na to, že prečo sa to udialo, aké dôsledky z hľadiska drevostavieb to malo. Ak chceme pochopiť to, čo sa stalo v tej druhej polovici minulého storočia, tak určite by som sa chcel zmieniť o histórii. Slovensko je územie veľmi zalesnené, patrí k najzalesnenejším krajinám v Európe a v histórii tá architektúra, používanie dreva na výstavbu obydlí a nazvime to aj občianskych stavieb, že toto používanie dreva má svoju históriu a v kontexte Európy významnú históriu. Známe sú nielen naše drevenice, ale známe sú kostoly, ktoré tu boli postavené, z tých, ktoré sa zachovali, lebo zrejme boli
kostoly, ktoré zanikli alebo boli prestávané, ale z tých, ktoré sa zachovali, tak sú rímskokatolické kostoly. Najstaršie kostoly sú napríklad v Tvrdošíne, myslím v Hervartove, v Trnovom pri Žiline. Potom sú to grécko-katolické kostoly na východnom Slovensku a sú to artikulárne kostoly, ktoré boli stavané v 17. storočí. Tie rímskokatolické boli v druhej polovici, tie najstaršie, v druhej polovici 15. storočia. A tá architektúra a technická schopnosť, alebo neviem teraz rýchlo preložiť český výraz, dovednosť. Zručnosť bola na vysokej úrovni, minimálne porovnateľná s tým, čo sa stávalo v Európe. V Európe najstarší kostol Stavkirk ponorsky je postavený v Norsku a pochádza z 12. storočia. A keď si pozrieme aj fotografie, tak tie naše zachovalé kostoly, aj artikulárne kostoly, napríklad kostol v Hronseku, alebo kostol v Kežmarku, alebo kostol v Paluzi, ktorý bol v 70. rokoch rozobratý a premiestnený dnes sa to volá Liptovský Svätý kríž, znova postavený, tak znie sú prísne meritko a sú minimálne porovnateľné s tou európskou architektúrou. My sme boli z tohto pohľadu veľmi rozvinutá krajina. No a po zmene režimu v polovici minulého storočia došlo k tomu, že tie stavby z dreva boli chápané ako niečo lacnejšie. Oni už možno predtým posledných 200 rokov boli vytlačané z miest kvôli požiarnym dôvodom, pretože boli ľahko horlavé. Úroveň tej ochrany požiarnej a samotného potom zásahu nejakých požiarníkov v úvodzovkách bola veľmi nízka a považovali sa tie stavby za nebezpečné. Takže tí bohatší ľudia si stavali už potom kamenné stavby, však nejaké hrady boli postavené a nejaké mestské stavby, ktoré boli postavené z kameňa alebo prípadne z tehly. A to drevo bolo považované za niečo menej cenné, krátkodobé, chudobné. A z tohto pohľadu sa aj tá garnitúra, ktorá prevzala moc v polovici minulého storočia na drevo, pozerala. A v tom rozmachu budovania socializmu a sociálneho štátu chcela pracujúcemu ľudu postaviť stavby, na ktoré bude hrdý, takže sa presadzoval betón, presadzovala sa oceľ. Fakt je ten, že bolo treba postaviť strašne veľa bytov a tá panelová výstavba, ktorá tu potom niekoľko desaťročí sa realizovala, tak bola na toto ideálna a postavili sa byty, ktoré v porovnaní povedzme s bytmi z 50. rokov s výnimkou možno nejakých mestských bytov postavených vo veľkých mestách, tak boli aj dispozične v priemere, boli veľmi zaujímavé a prinieslo to zmenu kvality bývania. Čo si neuvedomila spoločnosť, alebo možno, že to bolo aj úmyselné, bolo to, že to bol obrovský sociálny experiment, pretože sa postavili sídliská, v ktorých bývali vlastne všetky sociálne vrstvy. A dnes vidíme 35 rokov po zmene zas režimu, že tie sociálne vrstvy sa tak ako prirodzene oddelujú a majú iný spôsob bývania. No a na drevo sa teda pozeralo z toho pohľadu, akože je to materiál, ktorý je vhodný na tie lacné, chudobné stavby, ale napriek tomu bolo považované za strategickú surovinu, lebo ho bolo dosť, veľmi dobre sa predávalo, napríklad aj vo forme guľatiny.
a potreboval ho štát na to, aby staval železnice. Železničné podvaly boli zhotovované z dreva. Potreboval ho na banskú činnosť, tie výdrevy banských chodieb, a tak tam bola pomerne veľká spotreba dreva. Vyrábal sa nábytok. U nás je relatívne rozvinutý papierensko-celulózový priemysel. Ten zhltol pomerne veľký objem dreva a používal sa napríklad aj ako obalový materiál sa používalo drevo na strojárske výrobky, ktoré boli exportované do sveta. Takže v záujme toho, aby bol dostatok dreva na tieto výrobky, tak svojím spôsobom bolo zakázané v 65. vláda Československej republiky schválila takú smernicu, kde bolo zakázané používať drevo v jednotlivých prvkoch do stavieb. A tak sme vlastne plynule prešli na tie murovacie materiály a betóny. Rozvíjal sa stavebný priemysel plochých striech. Bolo veľmi komplikované a zložité, pretože to bolo plánovité hospodárstvo, tak bolo veľmi komplikované a zložité vôbec pre stavebnú firmu zohnať drevo, pretože na to drevo nemala limity. Ja som robil v tom čase, ja od 77. roku som pracoval v stavoprojekte a my, ak sme chceli niečo navrhnúť z dreva, tak sme si to museli odsúhlasiť s dodávateľmi. Vtedy dodávateľia boli páni a kontrolovali si všetky projekty a oni jednoducho povedali, nemáme limity na to, tak sa stavali, ploché strechy a na krovy sa zabudlo. No a táto zmena, ktorá prišla, tak na rozdiel od tých krajín, kde to nebolo prerušené, priniesla so sebou to, že sme stratili kontinuitu vo vzdelávaní stavebných inžinierov a architektov, že sme ich neučili projektovať z dreva. Sme stratili kontinuitu v remesle, lebo aj tie staré kostoly, ktoré, pán majster Lang, ktorý postavil ten kostol v Paludzi, on nevedel čítať, písať. On ten projekt si vytvoril v hlave a podľa tých svojich myšlienok to postavil a učil sa to u iných tesárov na iných stavbách. A on potom učil ďalšiu generáciu. A táto kontinuita sa stratila, pretože v tej modernej výstavbe železobetónovej tesárov bolo treba na to, aby vedeli dobre zašalovať a už na tie klasické konštrukcie možno sa to spomenulo niekde vo výuke, keď sa učili tesári remeslu, ale v praxi sa to už moc nepoužívalo. Takže my sme stratili tú remeselnú schopnosť. Stratili sme strojných inžinierov, ktorí by vyvíjali nejaké technológie na to, aby sme vyrábali nejaké sofistikovanejšie výrobky z toho masívu, aby sme nepoužívali len rezivo, ale aby sa používali lepené výrobky. Proste kontinuita bola prerušená. A v 90. rokoch, keď sme zistili, že ten svet beží trošku iným smerom, tak sme otvorili oči a začali sme sa chodiť učiť do Rakúska. Je možno chyba, že nemáme dostatočnú výrobnú základňu na to, aby sme domácu surovinu spracovávali doma. My tak maximálne vieme narezať rezivo, ale spracovať ho, aby sme vyrábali vo väčšom objeme CLT panely alebo lepené lamelové drevo, tak na to momentálne Slovensko nemá. By som sa chcel spýtať, že ste hovorili o tom stavoprojekte a teda, že
teda sme prišli o nejakú vedomostnú základňu, teda či už sa bavíme o tých tesároch alebo to remeselnú zručnosť, ale ste spomenuli aj tých vlastne v projekcii. Ono to je docela logický dôsledok, že ak mám zakázané používať nejaký materiál, tak všetci tí projektanti v tých veľkých organizáciách typu Stavoprojekt logicky sa museli začať špecializovať na iné typy konštrukcií ako drevostavby. A z toho potom ale logicky vyplýva, že v zásade toto isté sa muselo premietnúť aj do prípravy budúcich projektantov, čiže čo aj na vysokých školách sa v podstate drevostavby alebo navrhovanie z dreva alebo vlastne statika drevostavieb začali vlastne vyučovať výrazne menej ako ten betón ocel? No, myslím si, ja som absolvoval predmet drevené konštrukcie u profesora Dudka, ktorý bol takým v tom období takým gestorom konštrukcií z dreva a bolo mu v porovnaní povedzme s oceľovými konštrukciami a s betónovými, to sa nedá ani porovnať, venované veľmi málo času. Jedna skúška, jednoduché statické výpočty a už vtedy som si povedal, že aká je to krásna konštrukcia, čo mi potom neskôr, ja som zo Žiliny a neskôr v tých 80. rokoch sa tam stávala tá legendárna kruhová stavba, ktorú vymyslela doslova na kolene zhotovil inžinier bašista s architektom Lajom Kupkovičom. A je to rozpon 105 metrov a to ukázalo tú krásu dreva, ale aj oni v tom období museli obísť strašne veľa zákonov a nariadení, aby sa to podarilo postaviť. Tak to bol taký záchvev, ten inžinier bašista. Myslím, že on robil aj potom haly v Banskej Bystrici a vo Zvolene. A to ostalo ako taká spomienka na to, že akým smerom sme sa mali vydať, ale som povedal, že to bolo robené doslova na kolene, pretože keby... Inžinier bašista bol vo Zvolene, áno? Myslím, že bol vo Zvolene, áno. On už zomrel, Lajo Kupkovič žije a aj zaujímavé rozhovory sú s ním, aj sú nejaké podcasty na internete na túto tému. No a vlastne stratila sa odbornosť tých projektantov, statikov, stavebných inžinierov a nebol záujem stavať takéto stavby z dreva. Ja som v závere svojho pôsobenia v Stavoprojekte pracoval na jednom projekte, kde sme mali lepené lamelové drevo, také prvky od 25 do 30 metrov, ale potom už došlo aj k zmene režimu a tá stavba sa nerealizovala. Bavili sme sa o tom, že by to mohla drevina Turany robiť. No len to bol nedostatok devizových prostriedkov, asi novej generácii to nič nehovorí, ale jednoducho naše peniaze boli prepočítavané na praizvoditeľný rubel a tvrdá mena, doláre a marky bola prakticky nedostupná. Ak chceli aj stavby z lepeného dreva postaviť, tak tie lepidlá, tie komponenty jednoducho sa museli nakúpiť na západnom trhu za túto tvrdú menu. Takže to bola taká veľká bariéra a nebola celospoločenská objednávka na to, aby sa projektovali stavby z dreva a tým pádom sa ani tí projektanti na to nešpecializovali. Bola potom, čo sa týka stavieb z dreva, jeden z teraz tých dôvodov sme sa teraz bavili o tom, že tá logika veci bola tá prefabrikácia, ktorá teda v tých 70. rokoch proste bola taká masívna z logických dôvodov. A jeden tam bol taký pokus, to tiež mladá generácia nebude vedieť, že Okal sa to volalo. To bol vlastne taký prefabrikovaný drevodom. O tom viete trošku povedať o tomto? Alebo ja by som to nazval skôr akože pokus, lebo podľa mňa teda historicky to nebolo akože nejaký závratne úspešný projekt, či?
Treba povedať, že v tých možno, myslím, 70. rokoch vznikla prvá taká ropná kríza, ale dovtedy boli energie relatívne veľmi, veľmi lacné. A druhá vec, o ktorej tiež mladá generácia možno nebude vedieť, že neexistovali súkromné podniky po 48. roku u nás, takže celé stavebníctvo bolo v rukách štátu a štát možno vytvoril ten podnik, ktorý Okali vyrábal. Z hľadiska, z dnešného pohľadu, z hľadiska energetickej náročnosti, to boli energeticky veľmi náročné stavby, ale boli postavené rýchlo, relatívne v priebehu niekoľkých dní, pretože bola tam tá prefabrikácia dotiahnutá na maximum a možno rodiny, ktoré na to mali a ktoré chceli rýchlo bývať, tak toto využili. Ale z dnešného pohľadu to je stavba, ktorú by dnes asi nikto nechcel. Oni potom tie, ktoré existujú, tak boli postupne prestavované, zateplené, zmodernizované. Veď dnes majú tie stavby, keď počítam nejakých 50-60 rokov, a to je už ďaleko po životnosti bežnej stavby rodinného domu. Ja si pamätám ako dieťa, som bol, keď oni tie Okaly, keď som začal nejak tak vnímať, že existujú a že oni vlastne sa dali vždycky rozhodnúť podľa toho, že vlastne tá doska vonkajšia, čo bola teda vonkajšia ometka, ona sa vždycky tak v tých kútoch tak ocerila, že vlastne tam boli fugy. Takže, dobre, takže teraz by som sa chcel spýtať, že prešli sme teda to obdobie 48-89 a teraz, že dobre, že čo sa teda ako vy vnímate tú éru po tom 89., čo sa týka ako keby postupného návratu drevostavby do vlastne našeho historického vývoja drevených konštrukcií v Československu, ale teda neskôr samozrejme na Slovensku. No, po tej zmene možno aj z toho dôvodu, čo som hovoril o tom sociálnom experimente, ľudia, ktorí bývali v panelákoch, tak ako si podvedome túžili po trávení voľného času cez víkendy alebo cez dovolenky na nejakých chalupách. Možno niektorí zdedili po rodičoch a starých rodičoch chalupy na vidieku. Niektoré z nich boli aj drevenice a začala sa objavovať taká tá nostalgia po stavbách z dreva a prichádzalo sa na to, že to drevo je ako veľmi príjemný materiál a tak ako si prirodzene sme začali potom túžiť a nebolo to hneď v 90. rokoch, ale povedzme začiatkom tohto tisícročia sa objavili prvé nové stavby, väčšinou teda, alebo takmer úplne to boli stavby rodinných domov a stavby určené na rodinné bývanie a rekreáciu, ktoré sa začali stavať z dreva. Nazvime to moderným spôsobom, ale so všetkými tými detskými chybami, ktoré vyplývali z úrovne poznania a ktoré súvisia hlavne so stavebnou fyzikou. Takže na jednej strane sa stavby stávali, na druhej strane sa aj vytváral taký obraz, že to vlhne, to plesnivie, pretože tie stavby neboli zhotovené konštrukčne správne. A ktoré typy konštrukcií teda by prevládali v tých 90., ale začiatkom rokov 2000? Myslím, že to boli, ako dneska to nazývame, stĺpikové konštrukcie, že to boli také ramové konštrukcie, ktoré z výrobkov, ktoré boli vtedy na trhu, tak sa nejak ako kompletovali buď ako panely a montovalo sa to z panelov, ale väčšinou sa to robilo priamo na stavbe, že sa zhotovil nejaký rám, dala sa tam nejaká tepelná izolácia a niekedy
a veľmi často bez znalosti toho, čo je difúzne otvorená a difúzne uzavretá konštrukcia, sa to proste nejakým spôsobom navrstvilo. Vznikali veľmi rýchlo firmy, pretože som to videl stávať u suseda a to dokážem aj ja bez týchto znalostí a potom po 5 rokoch sa firmy museli niektoré a mnohé teda pozatvárať, pretože mali toľko reklamácií, že neboli schopní tie reklamácie vyriešiť. A postupne potom vznikali aj také zaujímavé združenia. Začala sa táto problematika viac asi učiť aj na vysokých školách. Začalo sa to propagovať a postupne sa tie jednotlivé procesy a spôsoby navrhovania, projektovania a stávania zdokonalujú. A dnes je to veľmi sofistikovaný spôsob výstavby, ale treba povedať, že mnohí individuálni stavebníci k tomu pristupujú tým spôsobom, o ktorom som hovoril, že bol na začiatku tisícročia, neuvedomujú si, že na to, aby stavba z dreva bola ozaj kvalitná a aby fungovala po tej stavebno-fyzikálnej stránke bezchybne, tak sú potrebné pomerne hlboké znalosti z oblasti stavebnej fyziky. A v tom sa vlastne mení staviteľstvo v porovnaní povedzme so záverom 20. storočia alebo s druhou polovicou 20. storočia, že vtedy aj tie murované stavby boli relatívne jednoduché. Bolo to múrivo z jednej strany, z druhej strany omietnuté, dochádzalo tam samozrejme k prestupu vodných pár, bolo tam kondenzačné pásmo, ale tá konštrukcia nemala problém v priebehu leta povedzme vyschnúť. A dnes aj murované stavby sú už viacvrstvové a mnohí stavebníci, ale aj stavitelia si možno nedokážu do dôsledkov zrátať to, že keď na murovanú stavbu prilepím zvonku nejakú tepelnú izoláciu, ktorá má veľmi vysoký difúzny odpor, že vlastne ja tú vodnú paru zabrzdím a potom záleží na tom, že kde mám to kondenzačné pásmo, či v tom úrive, alebo teoreticky v tej tepelnej izolácii. Takže tým som chcel povedať to, že ani to stavanie, nazývame to, že klasické, murované a betónové stavby, aj to je dnes komplikovanejšie a náročnejšie na vedomosti, že tá profesia stavebného fyzika v staviteľstve a v projektovaní naberá na vážnosti a my dnes máme autorizovaných stavebných inžinierov, autorizovaných architektov, čo veľmi chýba stavebníctvu a bude chýbať v najbližších rokoch, sú tí projektanti stavebnej fyziky vysoko špecializovaní. Čo sa týka tých chýb, ste povedali, že teda pretrváva to v niektorých prípadoch dodnes, ale teda, že na začiatku bol ten problém, že bez znalosti stavebnej fyziky sa začali robiť tie drevostavby? Čo bola teda, jasne, že vieme, keď sa bavíme o tej stavebnej fyzike, že sa bavíme o teda difúzne otvorená, difúzne uzavretá, kde je to kondenzačné jadro, že ako sa vlhkosť bude správať v tej stene obvodovej. Čo bola teda akože najčastejší pôvod tej chyby? Že čo bolo ten najčastejšia príčina, ako myslím tá fyzická príčina v tej konštrukcii, čo vlastne spôsobovalo tie chyby v narábaní s vlhkosťou v konštrukcii drevenej steny v začiatkom tých rokov 2000, ktorá sa v že opakovala cez kopírak stále dokola. Ja to možno objasním na konštrukcii striech. My sme, ako som spomínal, tak v tej druhej polovici minulého storočia sme vo väčšine stávali ploché strechy. A tie ploché strechy profesor Olach, ktorý je tým mentorom
strechárskej profesie na Slovensku v posledných 10 ročiach. On povedal, že prakticky všetky strechy, ktoré boli v tom období postavené, tak vykazujú poruchy a nie sú z hľadiska toho stavebno-fyzikálneho, ale ani toho stavebného nie sú v poriadku. Tak nostalgia zapracovala a povedali sme, že konečne máme priestor a ideme stavať šikmé strechy. Lebo však šikmé strechy stavali naši starí otcovia a tam nebol problém. No len aj materiálová základňa, aj znalosti niektoré základné umožnili to, že sa začali stavať tie obytné podkrovia. A tá obálka, ktorá z fasády pokračovala cez strechu, tak v podstate tá stavebná fyzika tam funguje rovnako ako na tých obvodových plášťoch a vznikali poruchy, ktoré boli ešte väčšie ako na tých plochých strechách, pretože tie znalosti chýbali. Čiže pri tých šikmých strechách neboli dodržané zásady, ktoré platia pre difúzne otvorenú a difúzne uzavretú konštrukciu a veľmi často dochádzalo potom ku kondenzácii priamo v tom strešnom plášti a k poruchám, že tá naakumulovaná vlhkosť začala vytekať do interiéru a spôsobovala poruchy tých ďalších vrstiev, ako bol sadrokartón a bolo to nepríjemné, pretože tam jediná pomoc bola tú strechu urobiť na novo. No a vlastne, keď hovoríme o tej stavebnej fyzike, tak stavebná fyzika prvý raz vážnejšie zasiahla do staviteľstva, si myslím, v 70. rokoch. Na stavebnej fakulte v Bratislave učil vtedy profesor Halahia a venoval tomu veľkú pozornosť a my sme možno boli prví absolventi, ktorí, keď sme prišli do tých projektových organizácií, tak sa začal počítať tepelný odpor. Začala sa teda tepelný odpor striech aj stien obvodových. Začalo sa trošku počítať kondenzácia, určovať to kondenzačné pásmo alebo kondenzačné jadro a trošku sa začalo s tým pracovať, ale požiadavky normové na celkový tepelný odpor týchto konštrukcií boli veľmi nízke. A postupne, ako prišli tie ropné krízy a energia bola z roka na rok drahšia, tak sa postupne požiadavky na tepelný odpor konštrukcií zvyšovali. To spôsobovalo to, že bolo treba viac tepelnej izolácie. Začala sa používať aj iná tepelná izolácia ako polystyrén a pribudla výpočtová technika, pribudli programy, ktoré dokázali zložité veci, ktoré dovtedy sa ručne veľmi komplikovane robili alebo ani sa nedali robiť, tak dokázali veľmi rýchlo spočítať, čo sa v tej konštrukcii deje, povedzme v mesačných odstupoch, alebo dnes máme programy, ktoré sa zaoberajú hodinovými odstupmi a podľa toho, ako sa menia okrajové podmienky, tak podľa toho vedia presne povedať, čo v tej konštrukcii bude sa diať. Takže veľký rozvoj stavebnej fyziky, hlavne už v tomto storočí od toho roku 2000, ktorý bol podporovaný rozvojom výpočtových programov a samotnej výpočtovej techniky. A to je už tak komplexná problematika, ktorú nezvládne, dovolím si tvrdiť, ani možno 90% projektantov, stavbárov, že vyžaduje neustále štúdium, pretože pribúdajú na trhu nové materiály, pribúdajú nám okrem parozábran máme dnes parobrzdy, máme fólie s premenlivou hodnotou SD. Máme
obrovské množstvo moderných materiálov, ktoré skombinovať do skladby tak, aby tá skladba bola správna a aby tam nedošlo po nejakom období k poruchám, je dosť náročné už na znalosti. Som sa chcel spýtať, že myslíte si, že nie len teda počas toho plánovaného hospodárstva, počas socializmu, teda došlo k odklonu, lebo sa rozhodlo, že drevo bude treba používať napríklad na tie podvaly pod železnice, tak to bolo jeden dôvod. A myslíte si, že ako keby potom, teda ste vravili, že nie 90. ale okolo roku tých 2000, keď sa pristúpilo k tomu, že teda nejaký rozmach drevostavby zažili, že tá neznalosť tej fyziky, že čo sa vlastne v tých drevostavbách vtedy akože udialo, že mohlo to mať nejaký, ako keby na Slovensku nejaký globálne poškodenie toho imidžu drevostavieb, že boli vnímané ako nie že nebezpečné, to je silné slovo, ale proste boli vnímané, že proste drevostavba rovná sa nejaký problém konštrukčný. Možno v úzkom okruhu investorov, ktorí si nechali postaviť alebo stávali stavbu svojpomocne, alebo si to nechali postaviť nejakým nekvalifikovaným v úvozovkách odborníkom, tak to mohlo byť takto vnímané. Mne sa skôr zdá, že väčšina ľudí to vnímala veľmi pozitívne, pretože aj prvé stavby, ktoré sme trebárs my postavili, tak dve veci by som chcel povedať. Za prvé, že ľudia, ktorí tie stavby vlastnili, tak hovorili, že sa v tých interiéroch cítia veľmi príjemne, že sa aj ich návštevy tam cítia veľmi príjemne a že sa ich nevedia zbaviť. Že tam často sedia toho do noci a túto skúsenosť sme mali aj pri stavbe, ktorú sme robili s Palom Pokorným, kde prišla komisia, ktorá my sme stavbu prihlásili do súťaže ASB stavba roka a bola tam komisia asi 18 ľudí a máme také informácie, že keď potom sedeli v autobuse a odchádzali odtiaľ, hovorili, že sa tam cítili tak príjemne, že ani nechceli odísť. My nevieme dnes povedať, že aká energia je v tom dreve, ktoré je prírodný materiál, hej. Ako Palo Pokorný povedal, my nestaviame z dreva preto, že je to lacné, ale preto, že je to dobré. Tak si myslím, že tá túžba po dobrej stavbe z dreva prekonáva aj tie nástrahy, ktoré možno vznikajú tou nesprávnou realizáciou a vieme o viacerých domoch, ktoré proste sa stali až neobývateľné alebo nepoužívateľné, pretože neboli dodržané tie elementárne zásady pre tvorbu obálky obvodového plášťa domu. To znamená, že vy to vnímate tak, že teda nedošlo k ako keby nejakému poškodeniu akože mena drevodomu ako takého tými prúsermi, ktoré sa proste povyrábali individuálnymi nejakými, ktoré sa povyrábali v okolo roku 2000? No, na trhu neustále s tým bojujeme s tým v každodennom živote, lebo ja tým, že som zažil to obdobie socializmu, tak ja som mal úprimnú radosť, že prichádza obdobie, kedy budú dostupné technológie moderné, kedy budeme môcť stavať tak, aby to bolo dobré. A som trošku nepríjemne prekvapený bol a som trošku znechutený z toho, že u nás rozhodujúcim parametrom pri väčšine stavieb je cena. Že sa vyberá najnižšia cena a tá najnižšia cena firmy a remeselníci v snahe získať tú zákazku sú potom niektorí ochotní ísť aj, ako by som povedal, pod normu. A použiť nekvalitné riešenia a lacné riešenia, pretože ten zákazník to chce. Na druhej strane zase máme príklady domov, ktoré sme realizovali pre ľudí, ktorí, ako poviem, si to mohli dovoliť, nemali hlboko do vrecka
a oni pri svojom zámere sa mohli rozhodnúť pre akúkoľvek technológiu. Oni mohli to postaviť zo železobetónu, oni to mohli postaviť z tehly, zo skla, z ocele, z čokoľvek a oni sa rozhodli pre drevo. Hej. Takže nemyslím si, že by to spôsobilo kolaps stavieb z dreva, len je to náš dennodenný chlebík presviečať tých hlavne investorov a developerov, pretože developeri majú záujem to postaviť logicky z princípu ich činnosti, postaviť čo najlacnejšie a čo najdrahšie predať. A to sú aj tie problémy, myslím, sme trošku o tom hovorili s tými jednoplášťovými strechami, kde nosná konštrukcia je drevo, je to jednoplášťová strecha, ktorá je uzavretá difúzne nepriepustnou fóliou napríklad a tá strecha behom roka v podstate fyzicky odíde. Práve teraz je vytvorená komisia, neviem, či môžem povedať, ale cech strechárov vydal také pravidlá pre stavbu striech a týka sa to v podstate v tej všeobecnej rovine stavebnej fyziky a vodových plášťov v niektorých kapitolách a cech strechárov vytvoril teraz komisiu, ktorá doslova sa zaoberá jednoplášťovou plochou strechou, kde nosnú konštrukciu tvorí drevo a hľadáme spôsob, ako odbornej verejnosti doporučiť, aby takáto stavba, takáto konštrukcia, ak už sa musí realizovať, tak aby bola realizovaná správne. Dobre, na to by som sa spýtal jednu vec, že pokiaľ teda vyhráva cena, čo ako v zásade je pochopiteľná záležitosť, samozrejme sú tu potom tá akcia hrušky jablka, hej, že čo s čím porovnávam, že vlastne tá cena je závislá od toho typu konštrukcie, typu materiálov, ktoré boli použití, tam je tá cena znížená. Tak sa chcem spýtať, že ale na druhej strane platí, že ako stavby všetko musí byť zrealizované v zmysle nejakých normatívnych legislatívnych požiadaviek. To znamená čo, že z hľadiska stavebnej fyziky, z hľadiska difúznu otvorenosť, uzavretosť, z hľadiska na nejakú konštrukciu, ktorá stavebno-fyzikálne vlastnosti, ktorá tá konštrukcia musí spĺňať na drevostavbu, na to u nás neexistujú ako nejaké normové predpisy? Normové predpisy samozrejme existujú, len kto tie normové predpisy a kto tú realizáciu kontroluje. Dnes ešte stále je realizácia stavie prakticky voľná živnosť u nás. U nás ktokoľvek si môže otvoriť stavebnú firmu a zúčastniť sa súťaže. A však sú známe prípady, že išli do súťaže firmy, ktoré išli tam za 60% rozpočtovej ceny, tak ako potom tú konštrukciu zrealizovali. A kto to má kontrolovať? Nejaká stavebná inšpekcia alebo stavebný úrad? Áno. Ja som... No ideálne stavebný dozor ako na opravu. Príklad hovorím často statike, že v Nemecku potrebujete kontrolný statický výpočet druhého autorizovaného statika. U nás donedávna proste tieto veci nejak kontrolované neboli a aj keď je statický výpočet správny, tak nikto už potom nekontroluje zo stavebného úradu, povedzme, alebo že ako tá konštrukcia bola zhotovená, či je tam tá výstuž tak, ako bola naprojektovaná, sú nejaké technické dozory, kde to funguje a tie dozory sú veľmi prísne. My sme robili pre investorov, kde boli v podstate ako dozory z nemeckej školy a tam to bolo veľmi prísne, ale pri týchto jednoduchých stavbách je to dosť komplikované, takže všetko sa dá obísť. Potrebujete možno na niektoré remeslá potrebujete mať vyučeného remeselníka,
Jednak tých vyučených remeselníkov nám ubúda, lebo staré generácie odchádzajú buď prirodzenou cestou alebo do dôchodku a nové generácie sa neučia, bohužiaľ, je to tak. A dochádza k takým veciam, to som minulý týždeň sa dozvedel, kolega, že on ako vyučený klampiar sa objavuje v nejakých iných dvoch firmách, kde bolo zneužité jeho meno a dokonca mu bola aj vyplácaná mzda. Samozrejme, tú mzdu on nedostal, ale pozrel si do účtu sociálnej poisťovni a zistil, že to sociálne poistenie, ktoré tam je odvádzané, prichádza z nejakej inej firmy, s ktorou nemá nič spoločné. Že Slováci sme veľmi vynaliezaví, alebo ľudia sme veľmi vynaliezaví a vieme takéto nariadenia veľmi efektívne obísť. Som sa chcel teraz spýtať, že ako si vysvetľujete skutočnosť, že vlastne stavebníctvo u nás je v zásade voľná živnosť, ale v kontexte toho, čo ste teraz povedali, mi tá otázka príde úplne ako irrelevantná, bezpredmetná, pretože bez ohľadu na to, ako by bola kontrola regulovaná, tak ako keby my sme mali ambíciu teda na Slovensku všetko, čo sa len dá, áno? To znamená, že už by som sa v tom teraz nevrtal. Skôr by som sa chcel spýtať, že vy ako vidíte ten vývoj, teda po tých 90. rokov vývoj nástupu, čo sa týka objemu podielu drevostavieb na trhu, áno, vy ho vnímate ako dobrý, dostatočný, nedostatočný a keď ho vy vnímate ako nedostatočný, čo je podľa vás tá hlavná brzda? Hej, že moja otázka vlastne smeruje to, že je to skôr nejaká legislatíva, napríklad môžeme sa chvíľu porozprávať o požiarnej ochrane, áno, alebo že či to je skôr nejaká mentálna brzda teda toho investora, myslím teraz toho Slováka, ktorý ide stavať, že tú drevostavbu vníma ako keby nejakú druhotnú alternatívu, ku ktorej by sa možno uchýlil, keby bola lacnejšia. Že ho nevníma ako, že vlastne ide si robiť dom kvalitnejší. No, aj je to mentálna brzda, aj je to brzda v podstate legislatívy, lebo keby sme začali pri tej požiarnej ochrane a požiarnych normách, tak prvé také vážnejšie požiarne normy u nás vznikali v 70. rokoch minulého storočia a ten rozdiel medzi nami a tým západom bol v tom, že u nás boli normy ako reštriktívne, čo sa týka požiarnej ochrany a čo veľmi súvisí s použitím dreva, tak u nás normy vychádzali z horlavosti a nehorlavosti materiálov. To, čo je horlavé, to je nebezpečné a nesmie sa používať, kdežto na západe vychádzali z požiarnej odolnosti konštrukcií jednotlivých konštrukčných celkov. To znamená, že drevo, keď je správne použité, a prípadne je nejakým spôsobom ochránené, tak ako ten konštrukčný celok má určitú požiarnu odolnosť a vyhovuje. U nás horlavé drevo je striktne obmedzované, nehorlavá oceľ bola povolená, v niektorých prípadoch ju bolo treba samozrejme ochrániť, pretože oceľ pri 300 stupňoch mekne a kolabuje nepredvídateľne. Drevo vieme presne, ako horí, koľko odhorieva a vieme, tým, že sme prevzali DIN normy, tak vieme tú požiarnú odolnosť v tej statickej charakteristike presne vypočítať. Čiže to je ako jedna vec, že tieto normy naše sú v porovnaní s krajinami, kde sa stavia z dreva hodne, povedzme severské krajiny alebo Rakúsko, Švajčiarsko, Nemecko sú veľmi striktné a veľmi prísne. A ďalšia vec je, že my si pod drevostavbou často predstavujeme len rodinné domy, ale obrovský priestor pre investorov, pre architektov, pre projektantov sú stavby napríklad školy,
školské zariadenia, materské školy, sú povedzme plavárne, telocvične, ktoré z rôznych konštrukčných systémov sú postavené z dreva. Dnes sú to aj predajne, ktoré sa stavajú z dreva. Len v náväznosti na tie naše prísne normy, tieto stavby vyžadujú určitú aktívnu ochranu proti požiaru, čo sú povedzme sprinklery alebo hlasiče požiaru alebo proste nejaké iné komponenty, ktoré zabezpečujú bezpečnosť tej stavby. Ja v tejto súvislosti často hovorím o tom, že ja si pamätám ešte, keď autá nemali ABS, keď autá nemali pásy, keď autá nemali zrkadielka bočné, mali iba zrkadielko v strede nad hlavou vodiča. A v záujme bezpečnosti a zníženia nehodovosti v podstate celý svet zaviedol určité bezpečnostné prvky v tých autách. Samozrejme, že ten, čo chcel auto kúpiť, tak si to musel zaplatiť. A ja hovorím takú teóriu, že keby sme sa sústredili na bezpečnosť stavieb ako takých, pretože keď vznikne požiar v panelákovom byte, tak on nevznikne, ten panelák je postavený z betónu. Keby bol postavený z dreva, tak ten požiar asi by nevznikol, pretože tam je drevo. V prvých minútach požiaru horí vnútorné vybavenie. A to vnútorné vybavenie dnes je z rôznych chemických látok a ak sa ten človek nedostane v priebehu, 5 minút odtiaľ von, tak je to beznádejné. On sa tam tými splodinami otrávi. Takže v záujme zvýšenia bezpečnosti stavieb by bolo vhodné, aby tie minimálne hlasiče požiaru alebo sprinklery boli namontované vo všetkých stavbách, lebo dnes prehrávajú, povedzme, štvorpodlažné bytovky, prehrávajú preto, že sú možno o 10% drahšie alebo o 7% drahšie práve kvôli tomu, že majú túto pasívnu požiarnu ochranu tam vyžadovanú. A keby sa využila technológia, ktorá už je dávno na svete. A tak by sa zvýšila bezpečnosť všetkých stavieb. Teraz nemáme mesiaca, kedy by sme na Slovensku nemali požiar v nejakom byte. A to sú všetko byty, alebo drvivá väčšina, pokiaľ sa nejedná o nejaké podkrovné bývanie, alebo o požiar, ktorý vznikne v streche, z komína, tak to sú všetko byty železobetonové. Yes. Teraz vieme, že v Česku nedávno upravili požiarnu normu, čo sa drevostavieb týka. V čom sa teraz momentálne tá dve situácie, my versus Česko, drevostavieb a výšky stavby líšime? My máme ten fázový posun oproti Čechom. Takže tak ako ja som bol priamo zúčastnený pri tom, keď sme sa snažili požiarnu výšku, čo je vzdialenosť medzi úrovňou podlahy prvého nadzemného podlažia, ktoré je nad terénom, teda po úroveň podlahy posledného podlažia, to je požiarna výška. Neviem, či som to správne povedal, sme mali 9 metrov. To nám umožňovalo v podstate stavať dvojpodlažné, niekde možno trojpodlažné stavby. A po možno 5-6 rokoch snahy sa nám to podarilo dostať na požiarnu výšku 12 metrov. Vyšla aj zmena normy v 2017 roku. Češi to mali možno 5-6 rokov pred nami. A Češi intenzívne pracovali na tom, aby sa dostali vyššie s tou požiarnou výškou a minulý rok boli vlastne schválené normy, že za určitých podmienok je možné mať požiarnu výšku 18 metrov pre drevostavby a 22,5 metrov pre hybridné stavby. To znamená stavby v kombinácii povedzme železobetón a drevo. A u nás zatiaľ nie je vôľa ísť s týmto smerom.
treba povedať aj to, že od 17. roku vlastne môžeme stavať 4-podlažné, v niektorých prípadoch to vyjde až na 5 podlaží, ale možno by som na prstoch jednej ruky vedel spočítať stavby, že koľko sme ich postavili z dreva ako hybridné stavby s nejakým železobetónovým jadrom, ktoré majú povedzme 4 podlažia, že ani toto nevyužívame. A ja často hovorím také porovnanie možno s Norskom, kde v tých 90. rokoch boli povolené u nich, tuším, tak väčšinou 3-4 podlažia. U nás sa hovorí, že 2-3 by sa dali možno nie v budovách na bývanie, ale v nejakých iných budovách. A my sa stále vlastne moceme pri týchto podlažiach a Nóri majú dnes postavenú jednu z najvyšších budov na svete. Nie je teda z najvyšších drevostavieb na svete Mjøstarnet. Nie je cieľom, myslím, nás ani stavebných firiem, ani projektantov, architektov postaviť na Slovensku najvyššiu budovu na svete, ale cieľom by malo stavať malé bytové okrsky, povedzme so 4-5 podlažiami, v ktorých by bol zakomponovaný dostatok dreva, dostatok drevnej hmoty, pretože o tom sme dnes ešte nehovorili, že používanie dreva v stavbách má obrovský ekologický význam. To by som povedal, že tomu a nemusíme nejak výrazne rozoberať. Ja verím tomu, že väčšina ľudí, ktorí toto buď pozerajú, počúva, že v tomto ako keby už majú jasno, že prečo sa vlastne tej drevostavbe venujeme alebo drevostavbám. Ja by som sa teraz chcel spýtať jednu vec, teda, že ak je cieľom teda, aby tá drevostavba sa používala v masívnejšom meradle, ale zároveň platí to tá skutočnosť, že teda niekedy v tých 80. rokoch alebo v 70. rokoch, 80. a pokračovalo to ďalej, nastala tá medzera v odbornej technickej pripravenosti. Zostaňme teraz na chvíľku, vynechajme tých tesárov, že zostaňme najprv teda pri tých, lebo najprv to musí niekto naprojektovať, aby to malo zmysel stavať, hej, alebo aby sa to dalo postaviť. To znamená, že poviem tak, ja keď som robil rozhovor s docentkou Strakovou, ona vyučuje vzduchotechniku a keď vlastne my sa bavili o tom, že koľko projektantov vzduchotechniky vlastne ročne vyjde u nás z vysokých škôl, takže nám logicky vyplýva, že keby si hneď teraz všetci stavebníci povedali, že ja chcem vo svojej stavbe nútené vetranie s rekuperáciou, tak v zásade ani není toľko ľudí, ktorí by to boli schopní naprojektovať. To znamená, že predpokladám, že niečo veľmi podobné je v úrovni poznania odbornej technickej zdatnosti, aj čo sa týka projektantov drevostavieb. Podľa vás, aká by bola akože, že cesta toto, ako čím skôr dobehneme ako keby túto medzeru, hej, tým skôr sa môže niečo začať riešiť na masovom meradle, lebo napríklad aj ten človek, ktorý príde s tým, že on by teraz tú drevostavbu chcel, ale sa dohľadá projektantovi, architektovi, ktorý s tým má reálne skúsenosti a vie ako nejako zagarantovať nejaký výsledok, to môže akože dlho hľadať. Áno? To znamená, že podľa vás by bola aká cesta? Predpokladám, že jasne, že jedna z alternatív je samozrejme, že univerzitné vzdelanie. Áno? Ale ako nalejme si čistého vína a ruku na srdce, že vlastne univerzity ako veľké inštitúcie zo svojej samotnej podstaty a s tou zotrvačnosťou, hej, tých programov, ktoré majú nadstavené, že asi by to chcelo nejaký rýchlejší model, že ako teda spraviť to, aby čím skôr v čo najkratšom čase čo najviac projektantov bolo vyškolených projektovať z dreva. Ja si myslím, že je to otázka aj dopytu trhu. Že keď presvedčíme ľudí, ktorí idú stavať, že stavať z dreva je dobré stavanie, tak oni budú tých projektantov hľadať a projektanti zas, keď budú vidieť, ako nazvime to, dieru na trhu, tak sa budú snažiť na tieto konštrukcie orientovať, ale toto sa nedá vyriešiť ani za rok, ani za 2, ani za 5. My dnes vieme, že
možno najšikovnejší absolventi stavebných fakult. A tam treba povedať, že absolvent stavebnej fakulty je aj inžinier pre vodné stavby, je inžinier pre TZB a že tých absolventov pozemného staviteľstva a povedzme so špecializáciou na stavebnú fyziku, že je málo. A aj z toho mála, čo je, tak veľa z nich odchádza do zahraničia, do blízkeho zahraničia, robia povedzme v Česku a u nás chýbajú. Keď sme mi dávali inzerát v 90. rokoch po takých tých prvých úspechoch tých konštrukcií, keď sme začali byť vnímaní na trhu, tak nám sa hlásilo povedzme na pozíciu projektanta 50 vysoko kvalifikovaných ľudí. Dnes, keď dáte inzerát na projektanta, konštruktéra alebo statika, tak sa vám neprihlási nikto. Ako keby sme tých odborníkov ani nemali. Je niekoľko nadšencov na trhu, navzájom sa poznajú alebo navzájom ich poznáme, ktorí už sú niekde zaradení a títo robia skutočne na profesionálne vysokej úrovni a potom sú projektanti, ktorým chýbajú možno tie základné znalosti, hlavne z oblasti stavebnej fyziky a tam je to 50/50, že to vyjde alebo nevyjde. Tak začať by mali školy, len školy zápasia s tým, keď sme my začínali v 72. roku vtedy to bola SVŠT, Slovenská vysoká škola technická stavebná fakulta. Nás bolo v prvom ročníku 600, ktorí sme boli smer architektúra, pozemné stavby, technológia a výroby. To sa potom rozdelilo po prvom semestri. Potom vznikli stavebné fakulty v Košiciach, stavebná fakulta v Žiline. Sú 3 stavebné fakulty a myslím, že všetky 3 stavebné fakulty majú problém naplniť stavy kvalifikovanými alebo šikovnými maturantami, že dnes nie je problém sa na stavebnú fakultu dostať. V tých 70. rokoch to bolo trošku problém, lebo povedzme hlásilo sa 1200 a mohli zobrať 600. Tak chýbajú ľudia, no. Nejsou lidi. Dobre, tak ja budem musieť moju poslednú otázku trošku preformulovať. Ja som chcel teda povedať, že ako motivovať tých projektantov, architektov, aby sa začali venovať a začali sa vzdelávať v disciplíne projektovanie drevostavby. Ale ja by som to teda trošku ináč povedal, že ak máme vážnejší problém, ako je toto, a tým je vlastne nedostatok mladých ľudí, ktorí sa vlastne tejto technickým smerom venujú, čo na konci dňa sme tu diskutovali už viackrát, čo si ma tak napadá, určite to spomínala pani profesorka Vítková, bývalá dekanka fakulty architektúry, prorektorka Slovenskej technickej univerzity. Vlastne vyslovene povedala, že my na Slovensku zápasíme s nedostatkom mladých ľudí so záujmom o technické smery. Áno, tak skúsme na záver takto, ako vy ako človek, ktorý vlastne sa v technickom smere pohybuje celý život a ja osobne teda verím, že naozaj, že tých technikov potrebujeme, lebo takto, tá klimatická zmena, tá klimatická odolnosť samozrejme zo sebou nesie aj nejaký psychologicko-filozofický, historický rozmer, ale na konci dňa to budú vlastne technické riešenia, ktoré budeme musieť aplikovať, aby sme tú klimatickú zmenu zvládli s tým, že budeme stále zvyšovať kvalitu prostredia pre človeka. To znamená, vy teraz, keď ste spomenuli tých maturantov, skúste taký nejaký odkaz alebo takú nejakú motiváciu, že prečo teda by tí maturanti, respektíve ináč, prečo by tí rodičia tých maturantov, lebo predpokladám, že žiadny maturant nás nepočúva teraz, že prečo by tí rodičia tých maturantov teda mali proste tým deckám trošku vysvetliť, počúvaj, ako táto
tento odbor, čo si vybral, nejaké liberálne štúdia sú fajn, ale fakt by bolo pre spoločnosť aj pre teba lepšie, aby si šiel na techniku? Neviem odpovedať na toto, pretože je to ja som samozrejme mnoho podcastov aj vašich si vypočul, hlavne architekti, čo hovoria. Michal Diviš hovorí o výskume, o vývoji a tak, ale ten dennodenný život je tvrdý boj o zákazky aj u architektov, aj u stavebných firiem. Ak chcete toto remeslo robiť dobre, tak musíte mať vo firme aj personálne zázemie. Tých ľudí je veľmi ťažké získať, ale tí kvalifikovaní ľudia robia aj z ich pohľadu veľmi zaujímavú prácu a si myslím aj dobre honorovanú. V prvom rade musí byť po týchto stavbách ten dopyt. A ten dopyt, ja si myslím, že by mal začať u architektov, pretože architekt je prvý, ktorý komunikuje o tej odbornej stránke budúcej realizácie s investorom. A ten architekt by mal byť presvedčený, že stavať z dreva je dobré a mal by presvedčiť z toho investora. A keď presvedčí investora, tak mal by mať vo svojom ateliéri alebo v tom systéme práce kvalifikovaných ľudí na to, aby dokázali ten projekt dotiahnuť tak, aby bol dobrý. Lebo dobrá architektúra je symbióza funkcie, konštrukcie a výrazu. A dnes do tej konštrukcie treba zaradiť aj tú stavebnú fyziku, čo možno pred 30-40 rokmi nebolo. No a keď vlastne naplníte ten stav ľudí tak, aby ste robili kvalifikovanú prácu, tak vám narastie réžia a v porovnaní možno s inými, keď hovoríme o projektovaní, tak možno projektantami alebo projektovými ateliérmi, ale hlavne v stavebných firmách v porovnaní s inými stavebnými firmami, lebo dnes stavebná firma sú aj 4 remeselníci, ktorí si založia SROčku a je aj firma, ktorá má svoje technické oddelenie, kde sú schopní urobiť, povedzme, realizačný projekt, alebo neviem teraz podľa nového zákona, ako sa to volá, vykonávací, vrátili sme sa asi k starej terminológii. No tak samozrejme, že tá firma, ktorá má tých technikov, tak je drahšia, alebo má drahšiu réžiu a dostávame sa k tomu, že ten rozhodujúci parameter, ktorým je cena, tak si vás vypočujú investori, vypočujú si vás so záujmom, pretože im dáte spustu informácií, ale v konečnom dôsledku sa rozhodnú pre tú najlacnejšiu alternatívu. Tak v tomto je to staviteľstvo ťažké, že tam musí byť psychicky odolný a odborne veľmi zdatný projektant, aby v tom našiel také maximálne sebauspokojenie, aby aj dokázal uživiť rodinu a aby hlavne sa nedostal do problémov s nejakými reklamáciami potom v budúcnosti, aby sa nemusel schovávať, aby nemusel podstúpiť osobný bankrot, ako sa často stáva, aby nemusel bojovať o svoje peniaze na súdoch, ktoré v tomto systéme našom aj tak nevysúdi. V tom je tá stavarina ťažká. Možno aj toto mnohých ľudí odrádza od toho, aby sa tomu venovali, pretože možno jednoduchšie je študovať právo, manažment, masmediálnu komunikáciu alebo tie odbory, ktoré sú také vychytené dnes a my zďaleka toľko tých odborníkov takto zameraných nepotrebujeme. Veľmi pekne ste to teraz povedali, veľmi múdro, rozumne, ale ja vás nechám odísť bez tej odpovede, teda, že teraz vieme ten skutkový stav veci, čo ste popísali. Naozaj tak to je, proste tá stavarina je proste náročné remeslo.
A stále sa vrátim k tej otázke, teda, že čo by mal byť teda odkaz pre tých mladých. Napriek tomu, že je to náročné remeslo, prečo by sa mali ísť teda študovať tú techniku? Skôr ako tie iné formy. A možno ideálne aj v kontexte teda adaptácie na klimatickú zmenu, v tom kontexte, že naozaj treba, aby vlastne v stavebníctve sa aj to celé to know-how tak nejako by som povedal nejakým spôsobom poopravilo, áno, a že podľa mňa to začína byť akože tým, že to začne náročnejšie, to podľa mňa začína byť zaujímavejšie, takže úplne na záver teda, že prečo by sa tej technike mali venovať tí mladí? No, musíme veriť tomu, že aj keď to bude ťažký proces, takže sa to v priebehu nejakého času dostane do normálnych kolají, že aj tie verejné obstarávania, ktoré sú však na západe alebo v civilizovaných krajinách, je to vymyslené, tam sú rôzne tie knihy, biela kniha, žltá kniha, zelená kniha, aj tam sú tie procesy obstarávania jednoznačne popísané a funguje tam ten systém design and build. Hej, u nás z okolností včera alebo predvčerom som sa stretol s mojím kolegom bývalým a ten povedal, že sa to pokúšal tu zaviesť a oni sú veľká projektová firma a povedal, nepodarilo sa to. Hej, je taká nedôvera, tak stavebníctvo, staviteľstvo je veľmi zaujímavé. Úplne na vrchole tej pyramidy je architektúra. Architekt vlastne vytvára, formuje životné prostredie, ktoré vo veľkej miere ovplyvňuje celú spoločnosť. Architektúra je odraz doby. Hej, čiže to, čo žijeme, tak to sa premieta aj do urbanizmu, do tvorby tých jednotlivých objektov a z tohto pohľadu je to fascinujúca profesia aj architekt, aj staviteľ. Takže tí ľudia, ktorí majú trošku vzťah k technike, tak ten priestor na to, aby boli súčasťou povedzme toho vývoja k takej tej lepšej forme, akú teraz zažívame, tak majú priestor na to a môže to byť pre nich veľmi zaujímavé. My sme prešli historickým vývojom, kde 40 rokov, sme o tom dnes hovorili, že 40 rokov sme stratili a viedli sme tú spoločnosť do slepej uličky. A keď v tom 89. alebo 90. Václav Klaus povedal, že to odhaduje na 15 rokov, že dobehneme západ, tak sa mi to vtedy ako mladému človeku zdalo strašne dlho. A po nejakom čase ja som povedal, že 40 rokov sme išli do slepej uličky a 80 rokov nám bude trvať, kým sa dostaneme na tú úroveň, kde sú naši hospodársky vyspelí susedia. Tak obávam sa, že som mal pravdu, ale ak nebudeme na tom pracovať, tak sa tam nedostaneme nikdy. Takže je to veľká výzva pre mladých ľudí, aby neodchádzali z tejto krajiny, aby tu ostali, aby vynaložili všetko úsilie na to, aby sa zmenilo myslenie ľudí. Ono sa zmení, pretože generácie sa budú striedať a tie nové generácie prichádzajú s iným pohľadom na svet, na problémy, s inými znalosťami a s inými zručnosťami. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie. Tento podcast tvoríme najmä pre architektov, projektantov a odborníkov, ale je určený všetkým, ktorí sa chcú zorientovať v adaptácii na klimatickú zmenu. Ďakujeme za každý váš odber, like, komentár či zdieľanie. Skutočne nám pomáhajú zvyšovať pozornosť verejnosti pre túto tému. Ďakujeme,
že s nami budujete komunitu klimaticky zodpovedných architektov. Adaptácia nie je len ekológia, je to bezpečnostná disciplína.